Moje meno je Patrik Michel a som kondičný tréner. Toto je moje úplne prvé video na YouTube kanáli, na ktorom by som vás chcel privítať. Môžete očakávať rôzne tréningové videá, ako napríklad cvičím ja, trénujem svojich zverencov, rôzne tréningové tipy a tak ďalej. Sledujte to, ale ešte predtým mi dajte odber. Aktuálne pripravujem slovenskú reprezentantku v boxe Tamaru, ktorá sa pripravuje na kvalifikáciu olympijských hier tohtoročných v Paríži. Poďme sa pozrieť na jej tréningovú jednotku. Teraz si bežala, teraz pôjdeš odraz, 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 odraz. Kľudne tú nohu môžeš potiahnuť, ale nespojím nohy, hej? Chcem dať silu, sila do nej, sila. A2, A3, súvisle za sebou. Ideme trošku špecifickejšiu oblasť, alebo teda skôr takú zámernú, to čo sme robili minule, hej? Že vlastne budeš do ústupu, pôjdeš pozad, bum, a budeš stále pracovať vo svojom postoji, bum, hej? Respektíve môžeme ísť aj v rámci kompenzácie, bum, aj druhú stranu, bum. Čiže chceš dať silu do tejto nohy, pekne do komfortného tvojho postoju. Ešte spravíme ďalšie odrazy, posledný blok, znížiš ťažisko, chcem od teba jednu bombu, preskočíš a na tú nohu ako dopadneš, tam si počkáš. A teraz z tejto zoskočíš a cvak, hej, počkám. Pum, pum, hej, pum. A zase, jak ideš tam, vyskočím si, dopadnem a bum. Ten dopad už je ďalšia strela, tam si nabiješ vlastne. Teba obojnožne vyskočiť hore s tým, že pôjdeš na fázu 1, fáza 2, hej, ja ti poviem. Čiže budeš stať tu, poviem hop, ty sa prikrčíš, z toho vystrelíš hore, vyskočíš. Idem moc vysoko. Hop. Bum. OK. Pôjdeš sama, cvak, bum. OK, takže ideme 40 kg, dobre, 40 kg warm-up, 5 opakovaní. Zámerom bude, alebo teda cieľom bude spraviť výkon, hej, čiže rýchlo hore, pomaly, pomaly, pomaly dole, bám hore, až na zem vždy. Je to tvoje, pracuj. 1, 2, to je ono, 5 opakovaní. V rámci warm-upu skús trošičku preniesť motnosť na špičky a na tú prednú časť chodidla, hej, trošku zdvihnúť jemne petu a v tom tlačiť. Pum. Tak, to je ono. 2. Ideme na zelenú, predná, na červenú, zdvihák. A na žltú, to bola červená, zelená, žltá, pôjdeš predná, zadná, dobre? OK. Hop. Už tu ideme, vôbec nemusíš sledovať nejakú rýchlosť, zrýchlenie, nič, len proste posilňuješ robiť 8 opakovaní, pekných, v plnom rozsahu, 1,
2, výborne, pekne, rovnomerne. Skvelé. Bránica, stále bránica, výborne, vôbec sa nechceš prehnúť v krížoch, bum. Vždy sa snaž aj tu, hlavne tú excentrickú, teraz budeme dbať na ten dôraz, že vlastne si v tomto a bom, pomalinky do vystretia, ale fast grip nepovol takto ruky, hej. Furt to drž pevne, aby si lepšie zastabilizoval lopatku, samozrejme tá ťahová sila bude o to vyššia, keď máš ten grip. Ďalší blok, stabilizácia, OK, core, zase ideš sekačku, ale vždycky si to posuň tak, zavreté bedro, aby si vlastne išla ty, keď máš vystreté paže, aby tu bolo 90 stupňov, aby si naozaj išla tým oblúkom, hej. Nastav si sedadlo, pôjdeme na airbajku, zaťaženie, zase pôjdeš trošku stimulovať aerobnú kapacitu alebo teda rozvoj VO2 max, OK? A budeš pracovať 10 sekundový interval, 10 sekúnd pauza. Nechcem od teba, aby si to išla maximálne, hej? Není to anaerobná vytrvalosť, čiže nepôjdeš rakety, bomby, ale proste tých 10 sekúnd, aby si robila. Hneď ako prestaneš robiť, hej, robíš, hop, môžeš kľudne si tu a zase desinka začne buď v strehu, lebo to ide celkom rýchlo, hej. Posledná časť, vydýcháš sa, OK. Vláhneš na ženienku, môžeš sedieť ručky tu, už môžeš trošku vykompenzovať lopatky, vylož nožky hore, budeš pracovať 5 minút. Chcem dýchať iba nosom, s tým, alebo teda koľko máš času, aspoň 3 minútky nech dáš, OK? S nádychom na 4 až 5 sekúnd a 6 až 7 sekúnd bude výdych, dobre? Nosom. Takže tréningová jednotka Tamary vyzerala približne takto, poďme si to všetko zhrnúť. Takže rozdelili sme si to na pár častí. Prvá časť začínala z odrazovej a odhodovej kapacity. Využívali sme princíp balistiky a pliometrie. Robili sme v rôznych rovinách, či už v horizontálnej, laterálnej alebo vertikálnej rovine. Takisto sme využili aj rôzne rotačné pohyby. Niekoľko cvičení sme vykonali v objeme 8 až 10 opakovaní, niekde to bolo 6, pretože tie pohyby boli veľmi náročné. V druhom bloku sme sa venovali maximálnej sile, ktorú sme rozvíjali na dolnú a hornú časť tela. Prvé cvičenie bol treba deadlift, kde sme stimulovali silu dolných končatín a v druhom prípade to bol double landmine overhead press v bojovom postoji. V treťom bloku sme pokračovali s doplnkovou prácou, kde bolo zámerom už iba doplniť niektorými cvičeniami určité svalové skupiny a zreťazenia. Využívali sme na to 2 supersety, čiže dokopy sme spravili 4 cvičenia, ktorých hlavným zámerom bolo takisto v rôznych rovinách posilniť svalstvo. V ďalšom bloku sme sa venovali stabilite, kde bolo hlavným cieľom posilniť hlboký stabilizačný systém, teda core. A posledný blok bol venovaný vytrvalosti, alebo teda aerobnému výkonu na úrovni VO2 max, kde sme pracovali na airbajku zaťažením 50 krát, 10 sekúnd robíš, 10 sekúnd pauza. No a na záver si Tamara dala nejaké dýchanie v rámci naštartovania regeneračných procesov. OK, takže takto vyzeral tréning Tamary, kľudne si ho môžete vyskúšať. Ja vám chcem poďakovať za zhliadnutie. Ak sa vám video páčilo, tak vás poprosím o like, dajte mi tam odber a vidíme sa pri ďalšom videu.